Čau, moje meno je Aďo a dneska vás vítam pri mojom Daily Vlogu 2. Toto budem točiť, skúsim to sa pre vás a keď bude pršať, skúsim to pre vás furt natočiť a furt sa s tým dokonalovať a budem to veľmi chcem dosiahnuť tých max 20-30 odberov, lebo to sa nepôjde ďalej, to budem musieť furt ja zlepšovať, nie vy. Vy to musíte len pozerať a dávať lajky alebo dislajky. A svoj názor vám, ako furt hovorím, ja vám to neberem. Ja vás tom aj chcem podporiť, aby niektorí z vás ma aj podporovali. Ako aj ja podporujem napríklad Marko Ferenčík. Moje meno je Marko, no, tak sa volá. Tomu. A jeho podporujem. Lebo on je ešte mladý youtuber a on potrebuje podporu a ja potrebujem podporu, lebo potom ma to tak nakopne a bude aj zábavnejšie videá. Toto je pravda, čo som teraz povedal. Nechcem sa vykladať, ale toto je pravda. No zatiaľ to stačí, čo som vám zatiaľ povedal. Zatiaľ čau. Takže čau, zase som tu a teraz som tu s ešte lepšou témou a to je to Pokémon Go, ešte som to neokomentoval. Môžem. Teraz to má, ja neviem, je to týždňová alebo 2 týždňová, čo to je na Slovensku, má tu 10 minút stiahnutí, 11 už. A podľa mňa názor na to, podľa mňa tam to je ako závislosť. V závislosti je veľmi veľa vražd z toho, sa naštú a neviem, pozrie nejakého kamaráta na čo, položte mi rýchlo na kávu alebo niekde do reštaurácie a predstavte si to, že idú tam a povie mu hral som taký Pokémon, taký som nahnevaný a pichne ho keď aj toho kamaráta ho naštve, tak ho pichne aj nožíkom alebo niečo také spraví zlého. Podľa mňa je to, niektoré sú fakt prehnané, aj tie strieľačky, no. Toto bol môj názor a zatiaľ čaute. Takže čau, zase som tu, už zase, no ako je to zvyk. Ja som ešte chcel prebrať jednu tému, prázdniny, že ako vy prázdnujete. Ja prázdninem veľmi dobre. Bol som aj o návštevách všelijakých, bol som sa aj kúpať, aj veľa toho. Veľa vám veľmi nemôžem povedať niektoré, ale aj môžem. Bol som na kúpalisku, dobre bolo. A čo vám ešte tak poviem? Ako prázdninujete vy? To som ma zvedavý. Môžete mi tu napísať dole do komentáru, že ako prázdninujete, čo ste robili a či vám to počasie vyhovuje. Že či je dobré alebo zlé. A to mi ešte dole do komentáru napísať. Takže už ja sa s vami lúčim. Bohužiaľ. Snažte sa ma podporovať, aj ja vás. Keď mi dáte YouTubeový channel, keď máte. A toho Marka Ferenčíka, to bola iná nosa. Marka Ferenčíka tiež podporujem a pozdravujem ho. Aj vy, ako som aj povedal, aj vy sa snažte mňa podporovať. Ja sa s vami už lúčim. A čaute.